hovoríte, že vaša cesta bola transparentná, odvolávate sa na to, že vy ste to vlastne niekde povedal, že ste to povedali na pôde Európskej únie medzi niektorými kolegami. Ale na čo sa pýta slovenská verejnosť a my? Že prečo sme to nikto nevedeli my? Nebolo to oznámené, zrazu 23.12. si Robert Fico podáva ruku s ruským prezidentom. Nevieme, ako ste tam šiel. Vraj špeciáli boli doma. Ale toto je len malá okrajová vec. Podstatné je, že od roku 2014 sa riešila a mala riešiť diverzifikácia zdrojov voči Ruskej federácii po anexii Krymu. A celou podstatou tohoto všetkého, čo sa dneska deje, tento obrovský konflikt je, že ani svet, a mne sa zdá, že ani Slovensko nezareagovalo na to, že Krym bol ukradnutý. Prečo všetci chceme, aby bolo zdôraznené, že Rusko nemôže napadnúť susedný suverénny štát, je to, že prvýkrát v histórii od konca druhej svetovej vojny tu máme fakt, že ak dovolíme, aby niekto silnejší vtrhol do územia susedného štátu a zobral si jeho územie, tak potom sa tu prekresľujú princípy spravodlivosti, na ktorých máme fungovať. Preto nechceme, aby tento konflikt mohol pokračovať. Kto je teda zodpovedný za to, že ten plyn dnes do Európy nejde? To je ten, kto vedie vojnu. Tá vojna vraždí ľudí, znásilňuje nevinné ženy, znásilňuje deti, ukradli kopec detí. A vy nám, pán premiér, poviete, že keď sa skončila táto zmluva, obviníme z toho, vašimi slovami otvorene obvinujete pána prezidenta Zelenského a Ukrajinu. Dobre, ale dobre. A na to poviete, tak viete, čo robíme my? Pomstu. A Slovensko sa pomstí a prestane dodávať humanitárnu pomoc. A to je niečo úžasné. Takto bude jednať slovenský Slovan, takto bude jednať slovenský charakter a kresťan. My takto budeme reagovať. Veď musíme podávať tú humanitárnu pomoc bez ohľadu na to, čo sa tu deje. Druhá vec, vy označujete ponuku pána Zelenského, on vám povedal, dobre, nahradíme vám ten tranzit. A vy poviete, že to je verejne, ste povedali, že to je úplatok. Nemali ste povedať, ďakujeme, chceme to prijať. Ďakujeme, keď nám nahradíte tie peniaze. Takže otázka, prečo? Viete, kto ste bol, pán premiér, roku 2014? Tu ste bol v tejto sále a mali ste 83, vaša strana mala 83 poslancov v roku 2014 v tomto parlamente. Veď vy ste bola mocná vládnúca strana. Prečo ste nediverzifikovali naše zdroje voči Rusku? Kde sme mohli byť dneska? 10 rokov. Dneska hovoríte, že teraz sa to skončilo. Viete to rok. Pán premiér, tak rok ste to tiež neriešili a 10 rokov ste to neriešili. Takže my by sme chceli vedieť, čo sa stalo, že to riešite v poslednej chvíli 23.12. A hovoríte, že 800 miliónov len tak odmietne Zelenský. Ale tu ide o mnoho obrovskejšie prachy. Celá Európska únia teda nechce, aby mohlo Rusko pokračovať s vojnou. A vy ste nám vlastne povedali, toto bolo zaujímavé. Za EÚ, vy ste sa porozprávali s niektorými kolegami a fakticky z vašej reči vyšlo, pán premiér, že vy ste tajný vyslanec Európskej únie, aby ste sa dohodli s Ruskom. Že fakticky vy ste sprostredkovateľ nejakej zmeny a my sa chceme opýtať, ako je možné, že kto vás pochválil z tých ostatných premiérov? Kto vám povedal, že toto je výborná vec? Ja by som chcel... A vy sa, pán premiér, vy musíte byť človek, ktorý spolupracuje v Európskej únii. Mne sa zdá, že toto sú solo kroky. My nevidíme, že by toto bola nejaká obrovská spolupráca. Tu sú len dvaja mužovia z 27 štátov, ktorí sa vyberú do Moskvy. Naša verejnosť toho není nadšená. A vy sa nám všetkým čudujete a hovoríte, že vôbec nechápeme, o čo vám tu ide. Fakticky vy bojujete so Zelenským. Sedeli ste pred tým Putinom, obrovský muž sveta. Vyzvali ste ho, aby prestal bojovať, aby prestal strieľať. Áno. Požiadali ste ho, aby vrátil územia Krym, Donetsk, Luhansk, Charkov, všetko. Ja neviem, či ste to urobili. A to není jednoduché. Ja sa tu nehrám teraz na veľkého. Ale pán premiér, požiadali ste Putina, vy prestaňte útočiť. Rád by som počul odpoveď. Dobre. Veľmi rád na vaše otázky odpoviem. Ďakujem pekne, pán predseda. Máte právo vystúpiť. Nech sa páči. Vy ste schopní urobiť problém aj, že ako sa dostane človek do Moskvy. Áno? Veľmi jednoducho. Ráno sadnete vo Viedni do lietadla, letíte do Istanbulu a z Istanbulu potom letíte do Moskvy. Len je to trošku komplikované, lebo letíte do Istanbulu asi 2 hodiny a potom z Istanbulu sa vraciate cez Bulharsko, Rumunsko, Maďarsko, preletíte nad Košicami, obidíte celú Ukrajinu a vrchom sa vrátite do Moskvy. Toto je pre vás téma, čiže ako sa letí do Moskvy? Máte druhú možnosť, môžete ísť cez Baku, môžete ísť cez Srbsko, ale nie, lebo vy ste vytvorili tému, že tajná cesta, dobre, že vy ste asi očakávali, že nejaký MiG-29 pristal na Sliači,
s ruskými výsostnými znakmi, ma tam naložili do toho kokpitu a ma odviezli do Moskvy. Však trošku prosím uvažujte. Však ako sa môžete spýtať predsedu vlády, ešte chodíte čítať, že lietadla na letisko, že či tam nejaký špeciál chýba alebo nechýba. Keby som zobral špeciál, tak ma zase obviníte, že som využil špeciál na súkromné účely, lebo toho ste schopní. Takže ešte raz, pán poslanec. Viedeň, Istanbul, Moskva. Tam mám druhý variant, môžete teraz robiť cestovnú kanceláriu. Z Belehradu do Moskvy. Z Baku sa dá letieť do Moskvy. Môžete letieť aj z Dubaja do Moskvy. Môžete si vybrať toľko ciest, koľko chcete. Ale teraz tým iným témam. Hovoríte o diverzifikácii vecí a vôbec, ako sa staviame k energetické otázke. V roku 2008 som išiel proti celej Európskej únii, keď som rozhodol do stavbe 3. a 4. bloku v Mokovciach. V Európskej únii bolo jadro tabu, pán poslanec Krupa, tabu. Nikto o tom nechcel hovoriť. Nikto nás nechcel o tom podporiť. Na budúci rok bude dokončený ďalší blok, teda ten 4. a Slovensko sa stáva čistý exportér elektrickej energie. Aj preto podporujeme to prepojenie Kapušany-Mukačevo, lebo nám to umožní v budúcnosti komerčne vyvážať elektrinu preč. A nehovorte, že nie je diverzifikácia. Máme konektory so všetkými. Urobili sme konektor s Poliakmi, plynový. Len problém je, že Jamal nefunguje, pretože Poliaci ho nechcú používať. Máme konektor s Maďarmi, ktorý perfektne funguje, máme konektor s Rakúskom a máme konektor aj s Českou republikou. Skúste mi spovedať ešte nejakú krajinu, ktorá susedí so Slovenskom. Ja si teraz nepamätám. Asi som povedal všetky. So všetkými máme urobené konektory. My nemáme problém so spotrebou, už to konečne pochopte. My vieme dostať plyn na domácu spotrebu. Ja len tvrdím, že Európa bude veľmi trpieť, ak nebude tok plynu aj z východu do Európy, pretože ceny pôjdu prudko hore. Pokiaľ ide o to, že ja obviňujem Zelenského, že neviem čo. Ja neobviňujem Zelenského. Zelenský to oznámil na rokovaní Európskej rady. On povedal, že jeho nezaujíma jeho premiér, Denis Šmihal, lebo že on je prezident. A on oznamuje, nepôjde žiadny plyn, nech je to akýkoľvek plyn. Všetci boli z toho vyjavení. To je dôvod, prečo dnes komisia s nami rokuje, lebo si uvedomuje, aké to bude mať dopady na samotnú Európu. A s tým, že som obvinil Zelenského za korupcie. Vy ste tam zabudli dodať takú podstatnú vec. On povedal, že 500 miliónov vám dám. Nie zo svojich. Z ruských aktívok, na ktoré nemá žiadny vplyv, za podmienky, toto ste zabudli povedať, že budem hlasovať za členstvo Ukrajiny v NATO, no nikdy. Však to poznáte môj názor, nikdy. A to nie je môj názor. Dnes aj Spojené štáty americké hovoria, že nikdy Ukrajina v NATO. Však to by bol začiatok 3. svetovej vojny. Prosím, majme trošku k sebe úctu. To vy si myslíte, že ja takú otázku nepotrebujem postaviť. Rusko nikdy nevráti ani Donetsk, ani Luhansk, ani Krym. Nikdy. Prosím? Ale nikto to nebude uznávať. Taká je realita. Viete, ako dopadne Ukrajina? Ukrajina dopadne tak, že príde o tretinu územia a bude okupovaná cudzími vojskami. Toto sa nie Ukrajina. Kto sem trhne? Pán poslanec, viete, ja si robím samozrejme svoju politiku, vy si robíte svoju. Pán poslanec, 3 roky ste šírili opozícia a slovenské médiá, že Rusi všetko prehrávajú, že im padajú gate a utekajú z maličkých dedín a nie sú schopní obsadiť malú cestu. A zrazu o nich hovoríte, že títo istí Rusi, ktorí všetko prehrávajú, utekajú, každý deň strácajú tisíce vojakov, sú schopní vraj obsadiť celú Európsku úniu. Tak si nešlapte po jazyku. Jednoducho to takto nie, tomu to nikto neverí. Tomu to ani dieťa neverí. To je iba vaša retorická hra. Takže znovu, mňa korumpoval priamo prenose Zelenský, keď mi ponúkal cudzie peniaze, za to, že ja budem hlasovať za členstvo NATO. Ja som na to povedal veľmi strategicky. Nie je v záujme Slovenskej republiky, aby Slovensko hlasovalo za členstvo na Ukrajiny v NATO. A poslednú vec. Stále tu hovoríte, že to Rusko a neviem kto všetko. Ja som Slovák. Ja obhajujem záujmy Slovenskej republiky a budem to robiť aj ďalej. Pán poslanec, nezabúdajte na list Európskej komisie, ktorý nám bol doručený na konci decembra. My sme Európskej komisii postavili otázku. Existujú nejaké prekážky na tranzit plynu cez Ukrajinu? Čo odpovedala Európska komisia? Však ten list je verejný. Európska komisia odpovedala. Neexistujú žiadne prekážky ani v medzinárodnom práve, neexistujú žiadne sankcie a neexistujú žiadne dohovory, ktoré by bránili tranzitu plynu cez územie Ukrajiny. Ak niekto rozhodol o zastavení tranzitu plynu, tak to bolo Zelenské. Ja to veľmi verejne a veľmi otvorene hovorím. Zelenský poškodzuje národné záujmy Slovenskej republiky. Zelenský poškodzuje záujmy Európskej únie ako celku. Som o tom absolútne presvedčený. A mojou povinnosťou je, ja rešpektujem, že to nemá ľahké, že je vo vojne, ale to neznamená, že my budeme platiť daň za to, čo urobí niekto iný nám. Predsa sa dali veci urobiť. Veď v poriadku. Nemusíme sa baviť o zastavení elektriny, pokiaľ ide o situácii havaríne. Viete, že je havarijná situácia. My sme krajina, ktorá je do 30 minút schopná okamžite dodať nejakú elektrickú energiu.
Však v poriadku, tak ale potom ja očakávam, že sa vrátime naspäť k modelu azerbajdžanskému alebo modelu slovenskému. Čo mu bráni? Kde je problém? Prečo? Veď my chceme od nich len, aby aj oni mali nejaké povinnosti, nielen my. Veď oni strácajú 800 miliónov. Ja neviem, čo to je. Samotná Európska únia nerozumie tomuto rozhodnutiu, nerozumie mu, pretože cieľ Európskej únie, sú tu poslanci z Európskej únie, však ste, je rok 27 a nie rok 24-25. To je celý problém. Prosím. Že nás bude stať 500 miliónov. Zelenský vám odpovedal, nás to stojí životy ľudí. Pán premiér, keby tuto vraždili ľudí, jak budete reagovať? Nemôžete povedať, pán poslanec, my im veľmi radi budeme pomáhať, ale očakávame, že nebudú poškodzovať naše národné záujmy. To je celé. Veľmi radi budeme pomáhať Ukrajine, budeme všetko pre nich robiť, všetko na svete, ale očakávam, že nás nebudú poškodzovať. Ukrajina poškodzuje Európu. Poškodzuje. Vy počúvate tie čísla. Veď už teraz vyskočila cena plynu za 1 MWh na 51 eur. Jak môžeme fungovať? Ale počkajte, ale potom ja tomu všetko, vojny sú všade. Čo ste hovorili, keď bol Irak? Kde ste boli? Pán poslanec, kde ste boli? No a čo ste hovorili? Nič. No jasné. Už som vás videl, jak ste ich odsudzovali. To bolo všetko v poriadku. Aj to je presne s tým medzinárodným zatýkačom a s medzinárodným súdom. Keď je to Putin, zatvoriť. Keď je to Netanyahu, Hosana na výsostiach, vítaj. Netanyahu boli napadnutí. Ale prosím vás, ale je raz zatýkač, tak je zatýkač. Poprosím. Ja teraz hovorím o tom, že musia existovať nejaké elementárne pravidlá hry. Keď bol Irak, zabili tam Američania 1 000 000 civilistov, ste boli všetci ticho. A samozrejme, toto je iná vojna, tak zase všetko je opačne. Takže poprosím, buďme seriózni. My budeme robiť ďalej politiku zahraničnú na všetkých 4 svetové strany, bude to suverénna politika. Asi sa budeme takto stretávať veľmi často, ale, a to prosím, nie je defenzívna reč, čo teraz poviem. My vieme, kde je náš životný priestor. Pán predseda Šimečka, my sme zaviedli euro, nie vy. My sme dostali našu krajinu do Schengenu. A keď sme dostali našu vládu k moci, tak nám bolo povedané, že zabudnite na Schengen, lebo žiadna krajina nebola tak zle pripravená na Schengen, ako bolo pripravené Slovensko. Však sú tu svedkovia, ktorí pri tom boli. Je tu Tibor Gašpar, ktorý vtedy zabezpečoval cez policajný zbor veci. Zabezpečili sme najvyššiu formu integrácie v rámci Európskej únie. Máme Schengen, máme euro. My sa správame európsky. Ale európsky neznamená, že budem na všetko prikyvovať hlavu. Európsky znamená, že sa správate k mnohým veciam aj suverénne.